dôležité pripomínať si tých, ktorí nám tu vybojovali slobodu a možnosť žiť. Bez nich by sa väčšina z nás Vary ani nenarodila. A predsa si to možno ani nie každý uvedomuje. A preto je dobré, že aspoň raz do roka a aspoň takto pripomíname si v našom meste výročie slávneho hrdinského dňa i pamiatku troch rumunských a dvoch sovietských padlých vojakov osloboditeľov. V nasledujúcom pietnom akte uloží venec k pamätníku primátor mesta Julius Buchta s pracovníkmi mestského úradu, ďalej pedagógovia a ich zverenci zo všetkých revúdskych škôl, od materských cez základné až po stredné školy. Kvety vďaky pridajú aj zástupcovia ďalších revúdskych občianskych organizácií, Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, Jednoty dôchodcov na Slovensku i ďalších zoskupení a spoločností. Vojak osloboditeľ kráčal do útokov. Pamätaj živý na obete boja, na utrpenie padlých pomyslí, ako šli do ohňa, do príboja, za tvoje sny a pomysly. Prísť a zanechať aspoň jeden kvet, alebo zapáliť sviečku, je to najmenej, čo môžeme urobiť. Nevieme, či to boli učitelia, robotníci, kuchári alebo vedci, ale jedno vieme určite, že len vďaka hrdinstvu a obetavosti protifašistickej osloboditeľskej armády a ich obrovských ľudských obetí pred 77 rokmi sme odvtedy mohli žiť v mieri. Nevieme, aké boli ich túžby a sny, ale vieme, kde je v Revúcej miesto ich posledného odpočinku. Vieme, kde je v meste pamätník pripomínajúci všetky vojnové obete, a prísť a uctiť si ich pamiatku je našou ľudskou povinnosťou. Dali nám slobodu a mier a obetovali všetko, čo mali, aby sme my nepoznali hlad a hrôzy vojny. Zostáva len na nás, ako s týmto naložíme. Vážení prítomní, teraz predniesie príhovor primátor mesta, pán Julius Buchta. Vážení spoluobčania, milí hostia,
Dnes si pripomíname 77. výročie oslobodenia nášho mesta Revúce. 25. január 1945. Deň, kedy vďaka odvahe a odhodlaniu revúckych rodákov bolo mesto Revúca oslobodené. Z histórie sa dozvedáme, že víťazné vojska vstúpili do nášho mesta tento deň ráno o 7. hodine. V boji padli dvaja sovietskí, traja rumunskí vojaci a Karol Mikuš z Revúce. Po oslobodení sa prvým veliteľom mesta stal dôstojník sovietskej armády poručík Ščeňov, neskôr kapitán Antoškin. Obyvatelia mesta sa hneď pustili do opravy mosta na námestí, ktorý bol za pomoci Revolučného národného výboru v Revúcej a sovietských odborníkov postavený za 2 dní. Na príkaz veliteľa mesta boli vyčistené priestory škôl. Do ozbrojeného povstania slovenského domáceho odboja druhej svetovej vojny proti nemeckým vojskám sa zapojilo mnoho vojakov, povstalcov, lekárov, ošetrovateliek a politických činiteľov z Revúce. I napriek ťažkým dňom, ktorý mnohí z nás prežívajú, vás chcem, milí spoluobčania, poprosiť, odstene si pamiatky za tých, ktorí sa zapojili do procesu oslobodzovania nášho mesta a tých, ktorých životy vyhasli v druhej svetovej vojne, aby sme my dnes mohli žiť v miery a pokoji. Česť vašej pamiatky. Prosím, udržiavajme si naďalej myseľ otvorenú a pamäť živú. Vojnoví štváči nevymreli. Želáme vám veľa zdravia a šťastia a tešíme sa dovidenia na ďalších kultúrnych podujatiach v našom meste kultúry.